Kel. Čo len z teba bude? Monokel. Bicykel. Kelňa. Bude z neho talianská polievka a prívarok s klobásou. Začína sa nám to trošku divne, keď nám Honelník nastoluje takéto existenčné otázky. Kamfre nám tu do varenia, do herectva, jedno s druhým sa to premiešava, ale premiešavať sa budú aj naše dve jedlá, lebo budú vychádzať z jedného hrnca. Trošku netradične, ale je to podľa mňa aj taký dobrý tip pre gazdinky, že si spravia jeden poriadny keľový základ, ktorý potom rozdelia na dve jedlá. Ja teda budem robiť keľový prívarok úplne tradičný, s klobáskou, voňavou. Trošku ti ho znetradičníme nejakými zaujímavými keľovými listami, čiernym kučeravým keľom, aby to bolo zase trošku netradičné. Môže byť. Ja pripravím toskánsku keľovú polievku tiež s mixom keľu, s rajčinami aj sušenými, aj cherry rajčinami, s bielou fazulkou, provenzálske bylinky, čiže také zaujímavé. V keľovej polievke biela fazulka? No na to sa veľmi teším. Keďže ideme robiť jeden základ, ja by som si vybrala, že budem krájať keľ. A ja cibulu a zemiak. Ty máš čierneho Petra. Ďakujem. A v podstate nám aj na ten keľový prívarok, aj na tú polievočku stačí jeden pekný keľ. Presne tak. A čo myslíš, bude chutiť bačovi s honelníkom? Počuaj, no ja sa spolieham na to, že určite to doladí potom takáto fantastická voňavá klobáska. Bez klobásky to by bolo veľmi zákelné. Do hrnca nalejeme trošku olivového oleja. Necháme si rozpaliť olej a pridáme cibulu. Hneď to bude cítiť viac. Nemusíme ísť teraz s tou cibulou úplne skoro do čierna, ako pri nejakých tých našich základoch gulášových a tak. Tu nám stačí tak trošku do sklovita. Nech sa pekne zasmahne. A potom pridáme koreniny rastu, červenú papriku, cesnak nasekaný. A čo, je sklovitá, či nie je sklovitá? Sypať rastcu už? Či ešte čakať? Dobre, myslím si, že cibulka je tak akurát. Takže pridávame rastcu, mletú, červenú papriku, neúdenú. Sekaný cesnak. Takto, keď máte pocit, že sa vám možno trochu pripeká ten základ, môžeme si zobrať trošku vývaru, jemne ho podliať. Pekne sa nám to celé prepojí, tá voda sa zase odparí a môžeme pokračovať v restovaní. Myslím si, že základ je veľmi pekný. Teraz pridáme zemiačiky, trošku premiešame a potom keľ. Môžeme pridať keľ. Trošku si prilejeme vývaru zase. Toto by nám na to, aby sme ten keľ so zemiačikmi pekne udusili do mäka, bude stačiť a potom už si to budeme vyvažovať a dovažovať vývarom každý zvlášť. Každý sám. Suzy, máme taký pekný základ, si myslím. Zemiačiky sú stále tvrdé, aj keľ, ale teraz je tá správna chvíľa odobrať, lebo už každý pôjde svojou cestou. Stačí ti toľko to na polievočku? Ja si myslím, že akurát. Ja si nakrájam mrkvu na kolieska. Pridám mrkvu, provenzálske bylinky, rajčinky v náleve, sušené rajčiny. Trošku ich posekám, aby to neboli také veľké kusy. Škoda, lebo tie rajčiny boli fakt kus. Máme to dobre predpripravené, teraz zakriem aj ja pokrývkou hrnec a varíme tak 20 minút. Všetko sa nám tu varí, bubloce to, nádherne to voní. Teraz pridám ešte biele fazulky. Ja ju ešte nechám chvíľu povariť, potom si z nej odoberiem tak 2-3 naberačky, ktoré rozmixujem a vrátim to tam, ono nám to pekne, tú polievku aj zahustí, aj tá textúra sa trošku tak pohrá tým celým jedlom, takže bude to zase o niečo zaujímavejšie. Áno.
Ja môj prívarok teraz pekne rozpučím. No, tá Zuzka je úplne v rozpuku. My sme zatiaľ nesolili, dochucovať budeme až úplne na záver, pretože sme používali vývar, ktorý už v sebe istú slanosť má. Je to veľmi dôležité, keď pracujeme s vývarom, ktorý je sám o sebe slaný a redukuje sa, tak vlastne je stále výraznejší, silnejší, slánší. Takže naozaj je dobre dochucovať až na záver, aby sme nemali zbytočne presolené jedlo. Ešte ti možno pripravím nejaké tie listy čierneho keľu. Jasné, poďme do toho. Dokonca aj kučeravý keľ tu máme ešte. A tento čierny keľ už nemusíme nijako dlho variť, stačí, keď ho iba do toho horúceho prívarku ponoríme. No poď. Sa ti páči. Jemne prisolím a nechám postať a medzi tým si idem opražiť klobásku. Nezabudni, že takúto čerstvú klobásku... Treba dobre nakrájať, aby sme ju pekne poopekali zo všetkých strán, aby bola chrumkavá. Nie. Naopak. Pečieme pomaličky a klobásku absolútne nejako nenarezávame, pretože keď ju narežeme, vyteče nám všetka tá dobrá šťava, tá chuť, ten tuk a zostane nám len také suché mäso, čiže naozaj je to škoda. Dobre, tak kým sa tebe budú opekať klobásky, ja si odoberám tie naberačky a trošku ich premixujem. Rozmixované. Nalejem. Vidíš, pekne sa nám to tak prepojilo a trošku to aj tak zhustlo, ale nie veľmi, lebo stále chceme, aby to bola polievka, nie krém. Ja tam teraz pridám na záver ten keľ. Tak, ja počkam, kým sa mi teda opražia tieto klobásky a môžeme servírovať. Ja mám hotovo. To je ono, takto má vyzerať opečená klobáska, dokonale. Ja dám trošku citrónovej šťavy. Pozri. To je krása. To je nádhera. Ten čierny keľ nám tam dodal tú nádhernú kontrastnú farbu. A už len pridáme klobásku. No som zvedavá na tú tvoju polievku, poď na to. Vyzerá veľmi dobre. Takto. Idem trošku toho parmezánu. A môžeme ísť? Tak, pochodom vchod. Dobrú chuť. To je umenie. Jedna báseň. Na prípravu talianskej keľovej polievky potrebujeme cibuľu, cesnak, zemiaky, zeleninový vývar, keľ, čierny keľ, sušené paradajky, mrkvu, plechovku sherry paradajok, plechovku sterilizovanej bielej fazule, citrón, strúhaný parmezán, soľ, čierne korenie, zmes provencálskych bylín, rastcu a mletú červenú papriku. Na prípravu keľového prívarku s klobásou potrebujeme cibuľu, cesnak, rastcu, zemiaky, keľ, čierny keľ, zeleninový vývar, červenú mletú papriku, soľ, čierne korenie, olivový olej a čerstvú klobásu.